Zašlá sláva, vzostup a pád Terminátora. Príbeh Terminátora začal jednoducho, no desivo, neúnavný stroj poslaný späť v čase, aby zabíjal. Prvé dva filmy, Terminátor z roku 1984 a Terminátor 2 Deň zúčtovania z roku 1991, boli prelomovými počnými sci-fi kinematografie. Uchvátili divákov strhujúcou akciou, pútavými postavami a myšlienkovo podnetnými témami. Tieto filmy zanechali v populárnej kultúre nezmazateľnú stopu. V posledných rokoch sa však franšíza snaží znovu objaviť túto iskru. Nasledujúce pokračovania a reštarty nedokázali naplniť kas svojich predchodcov. Napriek pokusom o oživenie série sa tieto novšie diely stretli s vlažným kritickým prijatím a klesajúcimi tržbami. Otázka zostáva, prečo séria Terminátor upadla? Čo sa pokazilo a dá sa to napraviť? Trvalá príťažlivosť. Silné stránky pôvodných filmov o Terminátorovi. Pôvodné filmy o Terminátorovi rezonovali s divákmi z niekoľkých dôvodov. Poprvé predstavili pútavú a zrozumiteľnú hrdinku Sarah Connorovú. Lindino Hamilton stvárnenie Sarahinej premeny z obyčajnej ženy na ostrielanú bojovníčku hlboko rezonovalo s divákmi. Po druhé, filmy majstrovsky prepojili akciu a napätie, čím vytvorili neutíchajúci pocit strachu a vzrušenia. Špeciálne efekty, prelomové na svoju dobu, stále pôsobia pozoruhodne dobre aj dnes. A napokon, filmy o Terminátorovi skúmali hlboké témy osudu, slobodnej vôle a nebezpečenstiev nekontrolovaného technologického pokroku. Tieto témy spolu s nezabudnutelnými postavami a strhujúcimi akčnými sekvenciami upevnili ich status sci-fi klasiky. Prvé dva filmy o Terminátorovi nastavili pre franšízu vysokú latku, ktorú sa ukázalo byť ťažké prekonať. Stratený v čase, nedostatky neskorších filmov o Terminátorovi. Franšíza Terminátor začala upadať s nasledujúcimi dielmi. Terminátor 3, vzostup strojov z roku 2000, hoci bol finančne úspešný, postrádal hĺbku a originalitu svojich predchodcov. Film sa uberal po známych chodníčkoch a neponúkol veľa nových nápadov ani pútavých postáv. Nasledujúce filmy vrátane Terminátora Salvation z roku 2009, Terminátora Genesis z roku 2015 a Terminátora Temný osud z roku 2019 pokračovali v tomto klesajúcom trende. Tieto novšie filmy trpeli zložitými dejovými líniami, nedostatočne rozvinutými postavami a nadmerným spoliehaním sa na CG akčné sekvencie. Chýbala im tematická závažnosť a emocionálna rezonancia pôvodných filmov, namiesto toho sa priklonili k bežnej akčnej zábave. Franšíza akoby stratila zo zreteľa to, čo ju robilo výnimočnou, obetovala podstatu za vizuálnu stránku. Neistá budúcnosť. Dá sa franšíza Terminátor zachrániť? Budúcnosť franšízy Terminátor zostáva neistá. Hoci séria v posledných rokoch zakopla, základná koncepcia stále má potenciál. Aby znovu získala svoju bývalú slávu, franšíza sa musí vrátiť ku svojim koreňom. To znamená zamerať sa na silné postavy, pútavé dejové línie a myšlienkovo podnetné témy. Franšíza by mala skúmať nové smery, nielen prežúvať staré nápady. Franšíza Terminátor potrebuje nový pohľad, taký, ktorý dokáže uctiť si odkaz pôvodných filmov a zároveň vytvoriť novú cestu vpred. Či už to znamená odovzdať pochodeň novej generácii filmárov, alebo nájsť spôsob, ako oživiť existujúci kreatívny tím, franšíza potrebuje odvážnu novú víziu, aby prežila. Len tak môže franšíza Terminátor dúfať, že si znovu získa svoje miesto medzi gigantmi sci-fi kinematografie.